Členovia Nutrient Teamu absolvovali spoločný tréning. Tréning sa konal vo fitness centre Westfit v Dejinskej Novej Vsi. Tréningu sa zúčastnila Janka Majerníková, Karina Mozgajová a samozrejme Marian Čambal. Takže na telefónnej linke máme Janku Majerníkovú. Janka, ahoj. Ahoj. Ako si si užila tréning spoločný s Marianom a s Karinou? Prezraď mi. No, mne ten tréning sa páčil, bolo to také iné, aj keď som myslela, že nebude vedieť ani v podstate, čo mám trénovať, ale, lebo vieš, keď sa tam mieša, tak ale v podstate som si to trénovala v pohode. Myslím, že som si aj všimla akože veľa nových vecí, Majko tam upozorňoval na nejaké tie cviky, ktoré možno sme robili zle. Proste bolo to super, sa mi to celkom páčilo. Videl som, že Marian vás tam upravoval v technike. A on upozorňoval na drobnosti, ktoré by vám údajne mali zlepšiť efektivitu toho tréningu. Pocitovala si tieto drobnosti, že cítila sa tie lepšie alebo cítila sa tie svaly lepšie? No, hneď na chrbát a priťahy z hora som takisto robila asi tú istú chybu, čo aj Karin, že sa nakláňame trochu dozadu. V podstate si to zjednodušujeme. Tým pádom si naložíme na tie tehličky viac, ale nemá to taký efekt, ak som, keď som teraz vyskúšala techniku, ktorú nám ukázal Majo, že sedieť viac priamene a proste sa nehýbať to dozadu, tak som to skúšala teraz, čo som naposledy trénovala chrbát a naozaj to ťaha oveľa viac. Čiže myslím si, že dobre upozornil. Dobre. Vy ste v Bratislave boli kvôli nejakej akcii, ktorá sa konala v Inchebe. Čo to tam vlastne bolo, prezraď mi? No, prebiehala tam vlastne autogramiáda aj piatok, aj sobotu, aj nedeľu. Ja, Karin aj Majko sme mali tú autogramiádu sobotu. V podstate tam bolo v Inchebe to expo výstava. Bolo vás záujem? Ľudia sa zastavovali, pýtali si od vás autogramy? Ja som bola až toľko prekvapená, som myslela, že tam budem stáť a akože zastavovali sa, pýtali si, dokonca ma prekvapili niektoré, že do škôl stredných a tak si to chceli dať na nástenky, takže som bola dosť milo prekvapená. To znamená, rada som to podpísala. To znamená, že Majerníkovú poznajú priaznivci fitness na Slovensku? No, neviem, či ma poznajú, ale keď už ma tam videli, a tak už si ten podpis opýtali. No, tak neviem. Tak možno, že hej. Rozumiem. Z trojice Čambal, Antovská, Majerníková, práve ty budeš prvou, ktorá bude súťažiť na rozhraní februára a marca na Arnold Classic. Ako by si zhodnotila svoju aktuálnu formu? Moja aktuálna forma, tak ja mám stále nejaké tie už neviem, ako to vám povedať, ten strach, že to nestíham a také tie veci. No, naopak priateľ, ktorý je zároveň môj tréner, tak akož hovorí, že by to mohla byť aj životná forma. No, uvidíme, ako mám ešte v podstate necelý mesiac. U mňa sa to začne kristalizovať stále ten posledný mesiac. Ja dokážem urobiť za týždeň toľko vecí, koľko niekto urobí za fakt za ten celý mesiac, takže verím, že to bude tak, jak to cíti môj priateľ a už aj ja tak začínam cítiť, len som musela trošku a ja asi musím teda ešte tú hlavu viac prečistiť, ak som myslela, že už ju mám prečistenú, ale nemám. Tak dúfam, že to bude tak, ako hovorí Akoš. My sa budeme stretávať na tréningoch pravidelne, my točíme už teraz tie tvoje tréningy, to znamená, že áno. Potom ako spracujem, zostriam videoklipy tréningové, tak opäť by som sa ozval. Pripravím si na teba pár otázok a určite ukážeme aj divákom nášho webu a priaznícov spoločnosti Nutrient tvoju aktuálnu formu. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, držím palce, nech sa darí. Dovidenia, do počutia. Na telefónnej linke mám Mariana Čambala. Marian bol druhým členom Nutrient tímu, ktorý sa zúčastnil tréningu v Bratislave, spoločného tréningu v Bratislave. Marian, ty si prišiel tak trošku neskôr. V podstate absolvoval si všetko, čo si potreboval. Ten tréning tvoj bol veľmi rýchly a mal si tam aj dostatok času na to, aby si sledoval dievčatá, Janku a Karinu, ako trénujú. Tak zhodnoť ich tréningy, či trénujú dobre, zle, kde by si v prípade pridal, ubral. Aký máš ty ako skúsený tréner a reprezentant názor? Takže v prvom rade ahoj, Igor. No, pokiaľ čo som mal možnosť vidieť, tak myslím si, že sú tam trošku medzery v tej technike cvičenia, alebo ja by som menil techniku cvičenia, ale to je zase len môj názor. No, ohľadom toho, čo som videl, no, čo som stačil sledovať pri tom mojom tréningu. Takže trošku zmeniť techniku, viac sa zamerať na tie precítenie tých svalov, ako
zbytočne zdvíhať veľké váhy. Ja som videl tréningy body fitness, kulturistiek aj bikini fitnessiek. Podľa mňa tie tréningy, ktoré absolvuje Karina s Jankovou, sú zbytočne tvrdé. Tak súhlasím, určite áno. Môžem, že oni nepotrebujú budovať nejakú veľkú svalovú hmotu a dvíhať ťažké váhy a vlastne zbytočne riskujú nejaké zranenie. Takže skôr sa zamerať na aerobnú aktivitu a vytvarovanie tých svalov. Ja tvrdím, že bikini fitnesska musí mať pekné nohy a pekný zadok. Aký je tvoj názor? Určite áno. Takisto tam nejde o to, aby mala veľké ramena a ruky, alebo chrbát široký, proste brúcho, zadok, stehna. Ale zas poteší, keď tak vidíš, že kolegyne z Nutrend Teamu cvičia veľmi poctivo. Tá intenzita, ten tréning sa mi páčil, lebo bolo vidieť, že tie baby sa snažia a makajú. No ale snažil si sa aj ty. Ty si absolvoval, myslím, že tréning. Chrbát a triceps, áno. Chrbát a triceps. No ten triceps sa ti nejak zväčšil. Vôbec páže sa ti nejak zväčšili, to, z toho, čo som videl. Robíš niečo sústredené cieľe na tie ruky, alebo zrazu to tak nejak samo prišlo? Ešte vymenil som mikinu. OK, to znamená, že si bol naobliekanejší a tým pádom si sa mi zdal byť väčší, tak? Áno, áno. Ty si ma dlho nevidel, takže sa ti to stalo. Tak to beriem. Aká je tvoja aktuálna hmotnosť, prezraď mi, lebo viem, že ty si v príprave na majstrovstvá Európy a do Európy máme, z hlavy počítam, 14 týždňov? 14 týždňov, áno. Takže koľko si mal v Bratislave? Momentálne mám nejakých 102-103 kg. 102-103, v pláne je určite 90, tak? Určite 90, jasne. Keď tak porovnáš seba z minulého roku a teraz, myslím, v rovnakom časovom období, teraz je lepší, horší? Neviem, ťažko povedať. Uvidíme na jar, na súťaži. To v tom, podľa mňa, v tom objemovom období sa to nedá porovnať. Na súťaži sa bude vedieť, že čo sa zlepšilo, či sa niečo zlepšilo, či to lepšie vyzerá. Proste uvidíme na súťaži. OK, ale keď pozrieš na seba do zrkadla, tak vidíš, že čo je o niečo väčšie ako obvykle, tak... No, tučný som, brucho je väčšie. Ale brucho nie je podstatné, lebo brucho rastie samo, tak sa vraví, že? Akože som spokojný, zatiaľ je to, myslím si, dobre. Dobre sme nabrali na ten tréning aj s Paťom, takže myslím si, som spokojný zatiaľ. Počul som, že čaká vás fotografovanie. Myslím, že v polovici februára Nutrend Team sa bude fotografovať? Mňa nie, ja to mám odložené až na apríl, pretože chcel som, aby som vyzeral čo najlepšie, alebo čo majú bola forma čo najlepšia, takže kvôli tomu sa to preložilo, čo sa týka mňa. Myslím, že Janka by mala mať teraz fotenie. Asi Janka kvôli tomu, že má aj v príprave na Arnold Classic. A vy s Karinou asi zrejme budete vtedy, keď budete mať formu, lebo ty si vravel teraz, že máš to veľké brucho, tak to by nevyzeralo dobre na fotografiách. Neviem už presne, ak si ma to nazval, že vyzerám. Počkaj, ja si to pamätám. Hovoril som, že vyzerá, že jak bull terrier pokrižený s alfom, kvôli tomu, že takého chlpatého som ťa ešte nevidel. Ešte ten bull terrier má také veľké svaly, on je taký veľký. Alf je zase taký chlpatý. Do fotenia sa dáš do poriadku. V Bratislave sme boli aj kvôli tomu, že v Bratislave sa konala nejaká akcia. Hovoril som s Jankou, že boli ste ty, Karina a Janka na stánku Muscle Fitness v Inchebe. Tam bola športová výstava. Reprezentovali ste tam Nutrend. Bolo vôbec u vás záujem? Ľudia chodili si po autogramy a po podpisové karty? Boli sme tam ešte aj s Rastom Solárom. Áno, Rastom som zabudol. A myslím si, že bol veľký záujem. Vlastne nezastavili sme sa. Prvý moment bol taký, že alebo plán, že zostať tam na 2 hodiny a nakoniec z toho boli 4 hodiny. Asi stále niekto za nami chodil a buď sa chceli fotiť, alebo proste porozprávať sa, pýtali sa na stravu, na tréning a tak ďalej. Takže plus samozrejme autogramy, takže rozdávali sme autogramy. Čiže záujem bol, kde okrem Bratislavy by sa mal Nutrend Team objaviť? Počul som, že údajne sa chystáte na FIBO? Momentálne áno, sa chystáme na FIBO, vlastne mala by to byť veľmi veľká akcia, takže chystáme sa všetci traja tam. A mali by sme tam byť všetci traja už v dobrej forme, takže mohlo by to byť zaujímavé. Spomínal som, že tvoja príprava je len začiatku. Zaujímalo by ma, aké doplnky vyživí z odnútrača proteíny. Zmenilo sa niečo oproti minulosti? Zase som prešiel na klasiku. To, čo aj požívam v objemom období, čiže glutamín, BCAčka, proteín, plus do toho
rôzne doplnky ohľadom Enočka, Vulcano, No Compromise, samozrejme Eglisterom. Uh-huh. Eglisterom, aký dávkach užíváš? Kvôli tomu, že bavili sme sa o tom, že bolo by fajn s približujúcou sa súťažou tie dávky o niečo navýšiť oproti odporúčaným dávkam? No, tým, že vlastne v potom svete bol krátky čas, tak som tie dávky znížil na tých 900 mg, 1000 mg, tie 3 kapsle denne. Uh-huh. A postupne to budem zvyšovať, čiže ako náhle sa bude približovať dátum súťaže, tak bude sa to navýšovať na tie 6, 9. Uh-huh. Zaujímavé pre mňa bolo aj to, že spomínal si mi, že v tvojom prípade veľmi dobre funguje Krealkalin od Nutrendu. Dobre si pamätám. Áno, Krealkalin vždy vlastne takisto zaradujem to rovno s Eglisteronom a s TRT-čkom. Uh-huh. A večer vlastne dávam s EDMAčkom. Mám to odskúšané, vlastne funguje mi to. Tie svaly sú plné, že veľa odporúčam každému. Ďakujem pekne za rozhovor, držím prosím, nech sa darí. Ja verím, že tá forma sa vydarí. Nezraníš sa, lebo keď sa človek zraní, tak to je najväčší problém pre život. Chcel som povedať vekovo staršieho kulturistu. Ty budeš mať v tomto roku 40, že? Tohto roku áno. No ale Európu ešte stihnem 39 ročný. 39. Čiže a kedy budeš mať 40? Ja sa nominujem samozrejme. Keď sa nominuješ. Tak bola by hamba, že by sa nenominoval. Po tom, čo tak, si vyhral svet. Ale môže sa to stať. Človek nevie, aký je život. Kedy to budeš mať tých 40 rokov? 30. mája. 30. mája. To znamená, že to už bude po majstrovstvách Európy. Nepočul si nič o tom, že by Nutrend chystal nejakú party na počest tvoju? Nie, určite nie. Tak skúsime Nutrendu navrhnúť nejakú takú možnosť, aby urobili oslavu. 40-ku má človek len raz v živote. Aspoň myslím. Takže ešte raz ďakujem pekne za to, nech sa darí. Ďakujem aj ja. Ahoj.